Určite sa vám stáva, že potrebujete pacientov upokojiť a reagujete na nich tak, že ich chlácholíte a ste prekvapení, že buď zmlknú, alebo naopak sú agresívni. Alebo sa ocitnete v situácii, kedy vám pacient rozpráva veci, ktoré sú úplne iracionálne a snažíte sa mu faktograficky argumentovať, prečo nemá pravdu a čudujete sa, prečo vám nejde toho pacienta presvedčiť. Alebo snažíte sa byť efektívni a pracovať veľmi produktívnym spôsobom a pacienti vám vyčítajú, že sa správate neľudsky, nepríjemne. Alebo sa snažíte ovládať svoje emócie práve preto, aby ste mohli racionálne postupovať a opäť vám pacienti vyčítajú, že ste nepríjemní a neľudskí. Čo sa to deje? Deje sa to, že vy máte dobrý úmysel pacienta upokojiť alebo mu povedať, aby sa nepredbiehal, že sú tu iní akutnejší pacienti, alebo sa snažíte argumentami racionálne ho presvedčiť o opaku a pritom títo pacienti reagujú nečakaným spôsobom. Kurz najčastejšie chyby robené s dobrým úmyslom vysvetľuje, ako je možné, že veci, ktoré robíte s dobrým úmyslom, nefungujú a čo by ste mohli robiť miesto toho, aby ste boli v komunikácii s pacientami úspešnejší.